musel som skúsiť, či moja nová kamera mi točí. Ja práve túto kameru používam Canon Gear Mini. Ja som chcel Canon Gear Mini X, ale nemali. A aspoň toto je dobré. Je to dobré, je to malé a dá sa to hoci kde prenášať. A túto kameru používam hlavne na toto. Na výlety a takto. A teraz to točím mojou novou kamerou. No, hej, kamerou. Proste foťák, ale kamera proste. A mňa zaujímalo, či kamera môže ísť na selfie tyč. Keď Turák má toto a selfie tyč má toto. Iba toto je Sara. Použijem moju novú selfie tyč. No, ja už dlhšiu dobu mám. Ale je dobre. A zaujíma ma, či keď sa to tam našrobuje, či to bude dobre. No, vyzerá to byť v pohode. V pohode to vyzerá byť. Úplne maximálne v pohode. Tá kamera má široký objektív, to všetci viete, ale keby som to malo takto na selfie tyči, tak to by bolo skvelé. To by bolo super. Iba, to je jeden problém. Počasie by sa mi to mohlo pokaziť, tá selfie tyč. A toto. A proste táto kamera je proste super. Som s ňou spokojený. Napríklad Ati, nechcem ho teraz hejtovať alebo ako. Ati má Canon Gear Mini X, ale to ako je zelené. A zatiaľ používa kameru, ktorú používam aj ja. Je to Nikon. Počasie by som si kúpil Canon, ale zatiaľ Nikon je v pohode, iba ja nemám ten displej, aby som sa mohol vidieť. Tak ja sa do objektívu a ja vám to akurát ukážem, ako to je. Ja to na GoProde a je to super. Iba to je jeden problém. Na GoProd, keď chcete točiť s fotoaparátom, no tak potrebujete nejakú blbosť a ja si to takto s tým môžem hýbať. A toto a to je proste super a takto. A viete čo? Potom sa spýtam mojej mami, že ako reaguje, že točím na YouTube. Ako to vníma. Ako to vníma. Mami, mám pre teba otázku. Ako vnímaš to, že točím na YouTube? Ako vnímam? Áno, ako to vnímaš? Že podporuješ ma a či mi pomáhaš, podporuješ ma, alebo to neznášaš? No, podporujem ťa. Vidíte, ako mám super mamu? To je reakcia, keď točím na YouTube. Nie? Ďalší video bude room tour. Ukážem náš byt. Dobre, tak radšej ne. Naše súkromie, teda moje súkromie. Ja vám ukážem iba moju izbu, to aj v budúcom dieli. A takto to vníma moja mama, keď točím na YouTube.
A s tým Canon Mini, to je super. Ja si to zoberiem aj na dvojku. A toto, ale ja po čase sa mi to asi prestane ľúbiť a už to budem točiť s Nikonom. Jaj. Tak iba toto som vám chcel povedať, sa s vami lúčim a čus.